O najhodnotnejší výkon v úvodnom dni majstrovstiev Slovenska v atletike juniorov sa v Košiciach postaral prekážkár Peter Dávid z Dukly Banská Bystrica. Hoci sa v metropole východu neustále točil silný vietor a zväčša práve proti šprintérom, tak Petrovi okolnosti vo vloženom behu veľmi zahrali do karát. On najprv získal v súťaži na 110 metrov očakávaný titul za 13,64, no v protivetre minus 2,2, aby vo vloženej súťaži už pri podpore plus 0,8 zvládol za 13,43 a zo svojho juniorského slovenského rekordu skresal ďalších 7 stotín. V juniorských tohtoročných tabuľkách je na starom kontinente už 5. Konečne sme sa s trénerom posnažili posunúť tie prekážky ďalej, už ich nepodbieham a všetko to dneska bolo iba o mentálnom nastavení, za čo ďakujem môjmu mentálnemu kaučovi Adamovi Kocianovi. Čo ten čas môže prezrázať pre teba predtým, jak pôjdeš na šampionát? Tak ja sa veľmi teším na šampionát, idem si to užiť. Viem, že som pripravený aj fyzicky, aj psychicky a užívam si iba, čo ma baví. V Tampere na majstrovstvách Európy juniorov nás bude reprezentovať na ženskej stovke cez prekážky aj Martinčanka Laura Frličková. Tá v oboch behoch podliezla limit 13,92 a potvrdila, že právom už v prvom juniorskom roku patrí na takéto významné podujatie. Vo finále zbehla čas 13,88, avšak jej snahu výrazne brzdil protivietor 2,2. Vo vloženom behu pri podpore 0,5 sa dostala na čas 13,85. Tak my tieto preteky bereme skôr ako tréningy, keďže ja som veľmi veľa z prípravy nechala či už v hale alebo vonka. Takže nemám dostatočne nabehané, čo by som potrebovala na časy, ktoré chcem behať. Takže toto sú ako také tréningové behy. A také podstatnejšie preteky už budú asi majstrovstvá Slovenska mužov a žien, keďže to je pár dní pred Tampere. Takže tam už sa budeme snažiť zrýchlovať. Teraz som vlastne išla z takého plného tréningu, že ešte útorok som mala ťažkú posilku a nohy ma boleli do včera. Takže cítim, že to je lepšie. Na to, aký bol protivietor, ja si myslím, že čas dobrý, keďže v zámkoch bol protivietor menší a tie časy boli približne podobné. Cítila som sa už, že viacej vládzem, ako v Nových Zámkoch. Určite som viacej ťahala, ale ešte tam sú teda chybičky a rezervy sú tam ešte veľké. Pred týždňom utvorila Paula Perončíková po 55 rokoch nový juniorský slovenský rekord skoku do diaľky. Členka Dukly Banská Bystrica skočila 640 cm. Teraz sa ako jediná dostala v súťaži cez 6 metrov, a to až 4 krát. Najďalej na 610, takže titul zaslúžene teší, ale Paula asi chcela viac. No tak nie som úplne spokojná s mojím výkonom, ale tak je to C6 stále, takže myslím, že pol roka dozadu by som bola šťastná za takýto výkon, takže môžem byť spokojná. Však už pretekáme od maja a treba trošku aj pre Tampere podľa mňa zvoleniť tréningami. Tak možno to bolo aj tým, neviem vám povedať. A ty si už sleduješ nejako súperky v Tampere? Pozeráte tabuľky, ako to tam vychádza aj pre teba? No jasne, pozerám, ale tak zatiaľ sme tam tak v okruhu 640, 660, takže myslím, že by to mohlo výjsť aj na prvú osmičku určite. Zaujal aj Bardejovčan Patrik Lenár, ktorý dokázal ako 16-ročný vyhrať titul s výkonom 655 cm proti aj o 3 roky starším súperom. Hladkú stovku vyhral v protivetre 3,2 Richard Machata z našej atletiky Bratislava, teraz zvládol napriek tomu pod 11 sekúnd za 10,96. U dievčat sa radovala Romana Hrnčárová zo Stavbara Nitra, v rozbehu išla za 12,02, vo finále v silnejšom protivetre za 12,07. V Tampere sa budeme spoliehať aj na trnavskú slávistku Lenku Gimersku, ktorá pred 2 týždňami zabehla 400 za 53,34. Teraz v Košiciach to bolo za 55,40. Mužskú štvorstovku podľa očakávania ovládol Matej Brezina z Malaciek za 47,64. No napäto sme čakali, či sa neobjaví druhý limitár pre Tampere, čo by nám dalo možnosť postaviť štafetu na 4x400 metrov. Sebastian Karp bol na druhom mieste od limitu 6 stotín. Slovenský juniorský šampionát pokračuje aj v nedeľu.